Šebek je velkým prospektem slovenského MMA. Na svém kontě má desítky zápasů a jeho hranice se blíží k 30. Převládat by měly jeho fighterské zkušenosti. Šebekovi se dvakrát změnil soupeř. Na poslední chvíli to ale vzal Robin Chaloupka. Zástupce brněnského gymu má na svém kontě přes 15 zápasů a tento vášnivý sběratel stavebnic Lego bude chtít dneska tak stejně rozebrat i slovenský prospekt Patrika Šebeka. Povede se mu to, nebo Šebek potvrdí svou kvalitu? Štvrtý zápas je práve teraz realitou, je vypísaný vo váhovej kategórii do 80 kg. Uvidíme 3 kola po 3 minúty podľa amatérských pravidiel MMA. Poďme si predstaviť modrý roh. Tam je už pripravený reprezentant gymov Moravia, MMAG Brno a Brennan Brno pod trénerom Vladanom Vajsom s aktuálnou bilanciou 6 výhier a 11 porážok. Tretí na majstrovstvách Českej republiky, 22 rokov, 185 cm a 79,5 kg. Dámy a páni, za Českú republiku a modrý roh Robin Chaloupka! V červenom rohu už je pripravený jeho súper, ktorý reprezentuje Koloseum MMA Martin pod trénerom Martinom Milanom. Aktuálna bilancia 23 výher, 5 porážok a 1 remíza. Držiteľ šampiónskeho titulu na CFT, ešte len 21 rokov, 190 cm a 78,9 kg na váhe. Priatelia, za Martin a červený roh Patrik Šebek! Hlavným rozhodcom štvrtého zápasu je Martin Hrabovský. Tak, Patrik sa už blíži k tej 30 zápasov, ktorú vlastne dnes dosiahne. Tak uvidíme, či bude preňho tá, na ktorú bude spomínať ako víťaznú. A zápas je tu. Patrik začína hneď low kickom. Nestáva sa moc často, že by nastupoval s takisto vysokým súperom, možno o niečo vyšším súperom, takže možno aj pre Patrika menšia nevýhoda. A Robin pekne vracia ten low kick. Patrik tento zápas takisto zobral ako taký short notice, pretože ešte včera, respektíve predčerom, mal do zápasu nastúpiť Viktor Kováč, ktorý ale do tohto zápasu nemohol nastúpiť. A Viktor bol tiež už ako náhradník vlastne. Áno, áno, dvakrát sa zmenil super. A u Patrika nič výnimočné, predsa len ne každý s ním chce ísť. Akurát som aj spomínal, že dneska to je vlastne 30. zápas už pre ňoho, takže to už o niečom svedčí. A pekný low kick, ale Robin má pekný pohyb. Ale Patrik teraz pekne prečítal ten low kick a pekne si povolil. A Robin tam aj strieda tie gardy, alebo teda skôr postoje. Pekne trafil Robin. Pekne to Robin prečítal, že tam pôjde po tom ponorení Patrik a ho tam nachytal na ten zdvíhačík. Paťo si ho pekne zatlačil na to pletivo. Pekný týb, ale to využil Patrik na to, aby zachytil nohu a pokúsil sa o strh pri pletive o ten singule, ktorý tam má málo chytený. Ale zatiaľ to ubránil Robin. Robin, pekná práca pri pletive. A tu už chalani naozaj sú vyzretí, to je vidno. Predsa len aj Robin má za sebou nejakých 17 zápasov, pokiaľ sa nemýlim, takže to už o niečom svedčí tiež. A je vidno, že nedáva Patrikovi nič zadarmo a má s ním veľa roboty Patrik. Ale nakoniec dostal pod seba Robina, ale stalo ho to určite veľa energie. Aj keď sme iba na začiatku tohto kola, ale pekne sa stávalo to pletivo. Teraz sa tam snaží zobrať Patrik chrbát Robinovi, aj sa mu to darí. Robin sa tam zbavil toho háčika na chvíľku. Počúvame od Martina Milana, aby prešiel do full mountu. Zatiaľ sa tak ale nedieje. No, ale Robin pekná obrana, alebo teda skôr pekná práca. Áno. Vie si to tam všetko pekne ubraniť a
koleno na tú stojnú nohu nebolo určite nič príjemné. To určite ne. Ale nepanikári, čo je veľmi veľká výhoda, hlavne pri Patrikovi Šebekovi, ktorý vie využiť každú chybičku. Posledných 10 sekúnd prvého kola, ktoré ubehlo naozaj veľmi rýchlo. Určite si tam Patrik bude chcieť nabodovať, pretože Robin tam s tým už posledných 10 sekúnd nič neurobí. A nejaké tie razítka tam určite spravia očkou u rozhodcov. V každom prípade toto kolo vidím na strane Patrika Šebeka. No, ale to si je určite vedomý aj Robin toho a bude sa snažiť to zvrátiť v tomto kole. Tak klietka sa nám nedarí zatvoriť a už sa tak stalo. Zvládli sme to. Poďme sa pozrieť, priatelia, na to, ako bude prebiehať druhé kolo, ak toho otvorí. Robin je naozaj aktívny na tých nohách. Pekný tvrdý low kick od Patrika. Tento pokus bol taký od Robina. Taký naivný, áno, taký naivný, ak si myslel, že si ho Robin nevšimne. A tak to aj dopadlo. Robin to pekne otočil a môže on teraz ťažiť z tej pozície pri pletive. Uvidíme, či sa bude snažiť to držať, alebo naopak roztrhnúť, čo sa vlastne aj stalo. Dlhá ruka od Patrika a opäť ten low kick, ale low kick za low kick. Veľmi pekný spodok, ale krásna kombinácia. Ale Paťo tam tiež trafil a je vidno, že to aj nahulilo trošku Robina, ktorý hneď Robin po tej kontre, ako trafil, na chvíľku zostal taký zaskočený a hneď tam prišla akože exekúcia zo strany Patrika Šebeka. Myslím, že bol z toho chvíľku nahulený, no a teraz už je definitívne nahulený, pretože dostal úder pod pás. Tak má teraz hlavne čas vydýchať z toho nahulenia. Ja neviem, či toto je zrovna tá najlepšia situácia na to, aby si vydýchal to nahulenie. A tak skúsený bojovník vie to nejak. Tu uvidíme teda samozrejme, no tu už neuvidíme ten úder. Tam bola hlava. Neviem, no. Neviem, ale akože... Nie je to úplne jednoznačné, ale... Hádam, to uvidíme. Robin to vie asi lepšie než my. Áno, z tohto uhla to nie je dobre vidno. Možno keby sme mali iný záber, lebo naživo, keď som sa pozeral, tak to vyzeralo, že to išlo na slabiny, ale z tohto pohľadu kamery až tak veľmi nie. V každom prípade my vieme, že 5 minút má Robin Chaloupka na to, aby to rozchodil, rozdýchal. Možno ako by sme povedali vo futbalovej terminológii, poskač si po petách. Jasné, a to bude vždy dobré. Pomôže. Chladivý sprej a skákanie po petách vždy pomôže. Ale vyzerá to tak, že budeme pokračovať. A dobre, minimálne skúseno to využil, že sa bude môcť dostať z tých úderov, ktoré tam popadali. Ja vidím, že na televíznych obrazovkách stále vidíte časomieru, ako plynie, ale nie je to úplne tak, lebo ten čas je zastavený a my budeme pokračovať od momentu, kedy tam prišlo k tomu úderu pod pás. Ale 5 minút asi ešte určite neprešlo z toho timeoutu, ktorý má k dispozícii Robin. Ale komunikuje s rozhodcom, vyzerá, že by to už mohlo byť OK a my sa môžeme pomaly vrátiť do druhého kola. Robin Chaloupka je ready. Vidíme ospravedlnenie od Patrika Šebeka a my budeme pokračovať. Opäť ten low kick, ktorý tam píše. Ale Robin ho vždy vráti. Kop za kop. Pokus o predný high kick. Ale chalani si držia naozaj odstup od seba. Majú vzájomný rešpekt z tej sily toho úderu, lebo... No, ale Robin pekne prevzal túto situáciu opäť vo svoj prospech, ale som zvedavý, či z toho bude vedieť niečo vyťažiť, alebo to Patrik pekne ubráni, čo vlastne pekne bráni. A keď sa takto na nich pozriem, no vôbec mi neprídu ako catch rate 80-ka, tam úplne v pohode mohli ísť 8-4. Sú to naozaj obrovskí chlapi. No, Robin to prednou rukou tam hrozí. Opäť veľmi slubná obrana od Robina, ale... Paťo tam má chytené tie ruky. Paťo bol veľmi silný, mal to dobre chytené, ten double leg a bol silný na tom strhu. A dostal supera pod seba, už ho tam len ukontrolovať, aby sa nevedel postaviť opletivo, čo Robin ukázal.
že mu to fakt vyhovuje. Máme ešte pol minúty pred sebou, podľa oficiálnej časomiery, ktorá sedí kúsok od nás. A opäť máme vlastne priebeh ako na konci prvého kola. Tiež Patrik vo výhodnej pozícii nad súperom. Áno, rozdiel bol iba to, že vtedy mal zobratý chrbát a teraz je tam v tom halfgarde a... Ale je tam aktívny, takže body zbiera. Áno, myslím si, že aj tuto nemusíme nejak extra polemizovať o tom, komu prisúdia arbitri. Ale každopádne Robin bol naozaj nebezpečný. Nemôžeme povedať, že neohrozil ničím Patrika, lebo tou prednou rukou tam pekne hrozil. Taktiež aj tá kombinácia pri pletivé. Pred nami je tak posledné kolo. Za sebou toto je 18, takže naozaj vysoká úroveň amatérského MMA. Možno by si ľudia aj mysleli, že sa jedná o profesionálne, ale nejedná. Ako môžete vidieť aj podľa holení, aj rukavíc, aj času, ideme 3x3 a máme pred sebou posledné kolo. Je vidno, že aj Robin hejcuje publikum, takže máme sa na čo tešiť. A opäť tie kopy, ktoré tam... Tak toto bola naozaj veľmi pekná kombinácia. Ale Paťo vrátil tú prednú. Robin vie, že tratí tie dve kola, že pôjdu pravdepodobne na stranu Patrika a rozhodol sa zatlačiť na úvode toho tretieho kola. A opäť v podstate taký istý priebeh. Boj pri pletivé, low kicky. Ale Robin tam pekne skúša tie zvedáky, ktoré mu tam vychádzajú už od druhého kola. Patrikovi vždy vyjde ten takedown a vie, že tam udrží svojho supera pod sebou a zbiera tam bodíky a vie, že mu to stačí v tomto prípade. Skúsenosti. Ak bude Robin chcieť vyhrať, tak bude musieť buď nasadiť nejakú submisiu zo spodu, alebo sa pokúsiť svojho supera uspať, či už úderom, alebo nejakým škrtením. Uvidíme, v každom prípade momentálne Patrik Šebek kontroluje vývoj zápasu, vie, že to má na svojej strane a nechce svojmu superovi dovoliť nejaký zvrat. Tak určite aj z rohu prišla nejaká rada na to, aby to išlo na zem, lebo videli sme, že v postoji bol Robin nebezpečný. Takže prečo tam riskovať, keď môžeme ísť po takej istote, ako vidíme, že Patrikovi to na tej zemi naozaj vychádza. Vie si to tam ukontrolovať, Robin tam není ani moc nejak aktívny, čo sa týka tej obrany. Takže toto Paťovi v podstate stačí ešte minútu 30 do konca robiť. Áno, ako som hovoril, ide o technický výkon a sú to chalani, ktorí sú naozaj že veľmi skúsení na amatérskom poli. Jasné. Som zvedavý, či sa Paťo pokúsi možno nejaký ground and pound, ktorým by ukončil tento zápas, alebo nejakú podobnú techniku, alebo to skôr bude chcieť iba ukontrolovať, ale naopak, no... Teraz si musel dať pozor na tú nohu. Robin tam pohrozil trošku, ale naopak... sa snaží využiť tú klietku, ale vidíš, Patrik veľmi skúsene okamžite sa snaží zabrať ten chrbát, aby mu nedovolil využiť pletivo a tu prechod do full mountu. Zatiaľ sa tak nekoná, ale uvidíme. Ale snaží sa tam evidentne o to Paťo. Povysúva tú pravú nohu. 40 sekúnd. Už teraz by to možno aj šlo. Skryť to za tie údery. Zabral si tam ľavú ruku. Toto je nepríjemná situácia, keď má to rameno, tak ako má Robin, nevie sa brániť druhou rukou. Už sa mu podarilo tú ruku vytiahnuť. A Paťo tam leze na chrbát, dáva si tam tie háčiky. Mám taký pocit, že v tomto zápase už žiadne prekvapenie nepríde a jediné, čo sa môže stať, tak to rozhodca ukončí predčasne, alebo... to sa možno aj stane. Alebo tam príde to škrtenie. Toto vyzerá byť veľmi silno chytené. Máme tu koniec. 10 sekúnd pred koncom tretieho kola. Ďalšie ukončenie pre Patrika na jeho konto. Áno, rear naked choke, priatelia, ste videli, bol taký hybridný z boku trošku, ale je to tam. Priatelia, štvrtý zápas je takisto minulosťou a my sme naozaj videli veľmi krásny a technicky vyspelý výkon od oboch borcov. Ja poprosím veľký potlesk pre oboch zápasníkov. No ale víťaz môže byť len jeden. A víťazstvo si zobral 7 sekúnd pred koncom tretieho kola na rear naked choke. Roh červený Patrik